Dobrý deň, milí diváci. Srdečne vás vítam na mojom kanáli Tarot pri čaji. Toto video je určené všetkým z vás, ktorí ste sa narodili v znamení rýb, ale aj tým, ktorí sa o toto znamenie zaujímate. Preto sa prosím pohodlne usaďte, spravte si kľudne aj váš obľúbený nápoj a poďme sa, milé ryby, spoločne pozrieť na to, čo vás čaká v mesiaci október. Vyberieme teraz úvodné energie a pozrieme sa, o čom bude dnešné čítanie. Tak poďme na to. Tak a máme prvú kartu a prvá karta číslo 22, Anjel nových začiatkov. Nuž, táto karta k vám prichádza ako posolstvo od Anjela nových začiatkov, ktorým si vypočul vaše obavy zo stagnácie. Teraz je ten správny čas otvoriť sa novým cestám, možnostiam a dobrodružstvám a je prirodzené cítiť smútok z toho, čo opúšťate, alebo cítiť strach, prípadne obavy z budúcnosti. Ale pamätajte si, že všetko sa deje z určitého dôvodu. A aj vďaka zmenám, ktorými ste prešli, ste duchovne zosilnili a ste pripravení na ďalšiu kapitolu. Aj keď sa vám to možno teraz ešte tak nezdá, ale je to tak. Vy ste pripravení už tu a teraz. A na tejto ceste nie ste sami, milé ryby. Anjel nových začiatkov stojí po vašom boku, podporuje vás a jemne vás vedie tým správnym smerom. Ak prechádzate odlúčením od niekoho blízkeho, tak dovolte, aby vám tento anjel priniesol útechu a odvahu, ale aj silu ísť ďalej a dôverujte, že nový začiatok nie je trest. Nikdy to nie je trest, je to dar. A skúste sa naň pozrieť ako na niečo, na čo sa môžete tešiť. Vnímajte všetko pozitívne, čo už vo svojom živote máte a začnite zasievať nové duchovné semienka, či už nádej, lásku, sny, šťastie, hojnosť, vieru, radosť, čokoľvek, čo vám chýba, čokoľvek, čo práve potrebujete. Pretože tieto semienka postupne vyrastú a premenia sa na realitu, ktorú vám vesmír pomôže priniesť. Takže už čoskoro pocítite, že vaša duša túži po novom začiatku a keď sa mu otvoríte, tak váš život sa zmení, zjemní, rozjasní a určite aj naplní. Wow, tak to sú veľmi, veľmi krásne pozitívne energie hneď na začiatok čítania. Tak poďme sa teda pozrieť na to, aký príbeh nám tu dnes odhalia tarotové karty a vyberieme 6 kariet. Poďme na to. Tak ja už mám prvé 3 karty. Tak ešte potrebujeme 3. A ešte 2. Tak poďme na to. Nuž, milé ryby, začiatkom mesiaca vám prichádza do života kráľovná pentaklov. Kráľovná pentaklov predstavuje človeka, ktorý je verný,
je to verný partner, partnerka, je to niekto, kto sa sústredí na svoju rodinu, pomáha všetkým vo svojom okolí. Je to naozaj veľmi krásna, čistá a výživná energia, ktorá predstavuje plodnosť, hojnosť, ale aj človeka, ktorý je veľmi uzemnený a je to ideálny kandidát alebo materiál na svadbu. A príchod tejto osoby do vášho života všetko mení. Karta smrť. Karta smrť je silná transformačná energia a stane sa to, že v podstate vaše staré ja doslova zomrie a pomaly sa vytvorí vaše nové ja, vaša vylepšená verzia. A vo všeobecnosti nastáva u vás veľká zmena a každá zmena je zmena k lepšiemu. Takže jednoznačne aj táto zmena, ktorá prichádza s príchodom tohto nového partnera, bude veľká zmena k lepšiemu. A v polovici mesiaca, milé ryby, prichádza poslík prútov. Poslík prútov väčšinou prináša so sebou nejakú ponuku alebo správu, takže niektorí z vás sa možno niečo dozviete v polovici októbra, alebo táto kráľovná minci vám dá nejakú ponuku. Ale ja to skôr cítim tak, že ako keby s príchodom tejto kráľovnej minci do vašeho života a s odhodlaním a rozhodnutím urobiť zmenu si vy, milé ryby, začnete uvedomovať, že chcete spraviť krok k tejto zmene, pretože doteraz ste nad tým možno len uvažovali a všetko sa odohrávalo iba na tej mentálnej úrovni, ale teraz ste skutočne odhodlaní zobrať akciu do svojich rúk a skutočne niečo preto aj podniknúť, urobiť niečo praktické. Takže začínate kráčať smerom k zmenám, otvárate sa novým možnostiam a začínate si viac všímať aj svet okolo vás, ale aj ľudí, ktorí sa okolo vás nachádzajú a zrazu možno aj máte pocit, že vám všetko začne dávať väčší zmysel. Ale stále je tu ešte niečo, čo vás drží späť. Ste ostražití a to je karta 5 mečov. Karta 5 mečov je konfliktná energia a v tomto prípade sa jedná o váš vnútorný konflikt, pretože vám už bolo v minulosti veľmi ublížené. Doslova vám niekto vyzdrhol kúsok zo srdca, zobral vám kúsok toho srdca a bola tu v minulosti aj manipulácia od vášho bývalého partnera, partnerky. Bolo tu veľa hádok a táto osoba nad vami vždycky zvíťazila, ale vždy zvíťazila iba pretože hrala veľmi nefér a bolo jej úplne jedno, koľko bolesti za sebou zanechala. A tak v podstate sa snažíte posunúť vpred, tak táto energia vás na chvíľku zastaví, zaskočí a budete mať vnútorný konflikt, pochybnosti. Pretože karta vyšla v reverze, takže táto energia tu už bola, vy už toto ubliženie máte spracované, ale vyvolá to vo vás ten vnútorný konflikt, tie pochybnosti o tom, či dať tejto novej osobe šancu alebo nie, pretože tento konflikt, ktorý ste tu mali, alebo ktorý možno ešte teraz prežívate, odpadáva. Odpadáva a dá vám priestor na nový začiatok. A okolo 25. októbra sa posúvame do karty Voz. Ja kartu Voz v podstate prekladám alebo si vykladám ako kartu, ktorá si vyžaduje aj odvahu, pretože príbeh tejto karty v originálnom tarote hovorí o panovníkovi, ktorý vybudoval nejaké mesto a to mesto je veľmi úspešné, všetci sú tam šťastní, každému sa darí a
ten panovník sa rozhodne zrazu odísť a on síce ešte nevie, kam ide, ale teda ide a vie, že kamkoľvek príde, tak bude úspešný a vie, že sa mu znovu podarí vybudovať také úspešné mesto. A preto sa hýbe teda dopredu a ide dopredu veľkou rýchlosťou. No ale keď sa pozrieme tu na túto kartu, tak vlastne na ilustrácii máme slimáka, takže vy až tak rýchlo dopredu nepôjdete, milé ryby, je tu nejaké spomalenie, budete sa posúvať pomaly a to, ako sa táto situácia bude ďalej vyvíjať, tak bude čisto záležať len a len od vás, pretože vy ste tá osoba, ktorá určuje smer, ale aj tempo. Pozrite sa, ona má v rukách také ako keby oprahy a snaží sa, keď pohne doprava, tak slimak pôjde doprava, keď pohne doľava. Takže vy máte túto situáciu v rukách. Vy ste tá, ktorá vediete a určujete to tempo. No ale keďže karta vyšla v reverze, tak vy sa síce chcete pohnúť vpred, ale ešte niečo vás blokuje, pretože stále máte pocit, že neviete nájsť ten správny moment na prvý krok, ako keby ste boli zablokovaní, pretože áno, nejaké veci už vám sú jasné, ale vidíte aj tú cestu, aj ten smer, aj keď nie ešte úplne, ešte to není jasné a chýba vám, a to je tá jasná vízia tej budúcnosti, ktorá vám tu chýba, ktorá vás zdržuje a preto sa teraz snažíte čakať na ten správny, pravý a nový okamih, kedy začať konať a to nám v podstate potvrdzuje tak nepriamo aj karta 5 prútov. 5 prútov je opäť karta vnútorného konfliktu, ale tentokrát už to nie je len mentálny konflikt, je to skôr na takej tej praktickejšej úrovni, keďže prúty sú ohnivá akčná energia a vyzerá to tak, že teda stále premýšľate a hľadáte tú správnu stratégiu alebo spôsob, ako sa k danej situácii priblížiť, ako danú situáciu poňať a zvažujete všetky možnosti, všetky scenáre, snažíte sa pozerať na túto situáciu z rôznych uhľov pohľadu a analyzujete. A dávajte si pozor, milé ryby, pretože ako sa hovorí analýza, paralýza, tak dávajte si pozor, aby sa vám nestalo to, že toto prílišné analyzovanie tejto situácie, aby vás nedostalo do energie zaseknutia a nezačali ste opäť stagnovať. Ale na tejto ilustrácii vlastne vidíme, že vy to riešenie nájdete. Vy nájdete ten správny moment a pohnete sa, pretože aj ona tu na tejto ilustrácii odhodila ten strach, alebo respektíve si možno prepočítala a prešla všetky ťahy na šachovnici a ona tú figurku posunula. Ona ten ťah urobila. Koná a hýbe tými figurkami, takže aj vy predsa len koncom mesiaca sa odprostíte od toho strachu, zbavíte sa ho, zbavíte sa aj strachu z ublíženia z minulosti a koncom mesiaca, milé ryby, robíte prvý krok vpred a vyzerá to tak, že niektorí z vás teda budú príjmať ponuku, ktorú dostali tu od kráľovny pohárov, alebo niektorí z vás potom zoberiete situáciu do vlastných rúk a vy určite to tempo a vývoj toho vzťahu, ktorý tu je, pretože táto osoba má o vás veľký záujem, ona vám to komunikuje a táto osoba je pripravená usadiť sa, milé ryby. Takže veľmi, máte tu veľmi serióznu ponuku, veľmi krásnu a čistú ponuku od človeka, ktorý je pripravený na vzťah, ktorý je pripravený usadiť sa. Tento človek vás neoklame a neublíži vám, pretože tento človek je stabilný a stabilitu sám aj hľadá. Nuž, milé ryby, gratulujem, pretože takéto zmeny si vyžadujú veľa odvahy a ja verím, že vy to určite zvládnete. A poďme sa ešte na záver pozrieť na
záverečný odkaz k tomuto čítaniu, na oraklový odkaz, aby nám to tak trošku zhrnulo toto čítanie. Možno tu bude aj nejaká rada a pre vás, tak poďme sa na to pozrieť. Tak vypadli nám dve karty, obidve v reverze, takže budeme čítať ochranný odkaz týchto kariet a máme tu kartu číslo 2, ktorá sa volá Yin a kartu číslo Imagine, čo v podstate ako predstaviť si niečo, ale pozrite sa, je to niečo veľmi zaujímavé a je tu veľa dvojok. Vyšla vám, toto je karta číslo 2, toto je karta číslo 20 a pozrite sa, anielská karta, ktorá nám vyšla na začiatku čítania, má číslo 22. Takže samé dvojky to nie je žiadna náhoda, takže milé ryby, ak niekde uvidíte dvojky, tak to môžete brať aj ako znamenie, že ste na správnej ceste a že všetko je a bude dobré, milé ryby. Tak poďme si teda prečítať ochranný odkaz pre kartu Yin. Máte problém príjmať? Zastavujete tým tok hojnosti. Pamätajte, že nemôžete byť vždy len ten, kto dáva, vedie alebo učí. Občas je potrebné stať sa študentom otvorenou nádobou, ktorá dokáže prijať dar. Hojnosť je o rovnováhe medzi dávaním a príjmaním. Dovoľte si otvoriť sa a nechajte lásku, hojnosť a ducha prúdiť k sebe. Bez očakávania, bez potreby kontrolovať. Jednoducho príjmajte, pretože hojnosť je vaša prirodzená súčasť. Veľmi pekné. A poďme sa pozrieť ešte na tento druhý odkaz. Možno ste v poslednom období žili v ilúziách alebo zbožných prianiach, ktoré vám do života priniesli buď pocit šťastia alebo aj pocit smútku, ale teraz je čas pozrieť sa na veci také, aké v skutočnosti sú. A nie také, aké ste si ich vysnívali alebo vytvorili. Uvoľnite strach, ktorý vám kreslí v mysli katastrofické scenáre. Každá myšlienka je tvorivá. Ak neustále očakávate, že sa stane niečo zlé, vesmír na tieto projekcie reaguje. Nezneužívajte svoju predstavivosť v takomto negatívnom zmysle. Preto sa vedome upokojte, uzemnite sa a zostaňte prítomní v realite. Len z miesta vnútorného pokoja a jasnosti dokážete skutočne tvoriť a pritiahnuť to, po čom túžite. Takže áno, absolútne, milé ryby, pokiaľ vy túžite mať krásny vzťah tuto s týmto partnerom, partnerkou, ktorý prichádza v podobe kráľovnej minci, tak jednoznačne je to tu pre vás už tu a teraz, len sa musíte zbaviť toho strachu a ja vám, milé ryby, prajem, aby ste tento strach prekonali čo najrýchlejšie a veľmi vám držím palce na tejto novej ceste, ktorá je tu pred vami. Takže, milé ryby, vyhláste si toto čítanie za svoje, ak s vami rezonuje, ak nie, tak ho nechajte tak, nie je to vaše čítanie. Ja vám veľmi ďakujem, že ste si dnes našli čas a strávili ho so mnou pri tarote pri čaji. Ak sa vám tento výklad páčil alebo vám priniesol inšpiráciu, budem veľmi rada, ak dáte videu palec hore, prihlásite sa na odber kanála a napíšite mi do komentárov, čo s vami najviac rezonovalo. Ak máte záujem o súkromné čítanie, môžete mi napísať e-mail na tarotpričaje@gmail.com. Tento e-mail nájdete aj v popise videa. Prajem vám krásne dni plné pokoja a pozitívnej energie a teším sa na vás pri ďalšom výklade.